Koronavírus odstavil na 2 mesiace aj fungovanie karate klubu Trend. Dobrou správou je, že 5. mája sa zverenci Petra Bežáka vrátili do obmedzeného tréningového procesu, ktorý spĺňa všetky nariadenia hlavného hygienika. Nemôžeme robiť súbojové cvičenia, čiže tie kontaktné. Cvičíme len techniky, zväčša na mieste, niekedy trošku v pohybe. Musíme cvičiť vonku, takže sme cvičili na ihriskách. Nemôžeme odcvičiť všetko ako celý klub, pretože počet je obmedzený, tak vlastne deti cvičia na 6 skupín. Takisto sú skrátené tréningy, pretože nemôžeme využívať vecka a tak ďalej. Tak potom je tam aj prestávka medzi tréningami, aby sa nestretalo viacej ľudí. Tréningový výpadok sa negatívne prejavil hlavne na začínajúcich karatistoch. Technika trošku sa zhoršila. Mnohí cvičili aj doma trošku, ale moc to neodporúčam, pretože keď nemáte to vedenie, tak narobíte aj chyby a potom sa to ukáže. Takže čo sa týka tohto, tie 2 mesiace hlavne u začiatočníkov, takých, ktorí začali v septembri, tam to akože bolo veľmi, veľmi evidentné, že im to chýbalo. Dobehnúť nedobrovoľnú tréningovú absenciu plánuje tréner Bežák počas letných prázdnin. Už som sa rozprával s rodičmi, že práve aspoň trošku nahradiť tieto 2 mesiace by bolo vhodné a že aj v júli by sme mali, keď aj nie v takom veľkom počte, ale mali by sme trénovať. Dobehnúť to stratené, to by som akože plánoval. Tí rodičia možno budú aj trošku radi, že aj cez to leto, že sa bude cvičiť. Pred príchodom pandémie sa stihli naši karatisti a karatistky predstaviť na slovenskom pohári detí a ich tréner Peter Bežák pre zmenu na republikovom šampionáte. Kedy sa členovia karate klubu Trend vrátia na súťažné tatami, sa teraz povedať nedá. Čo mám spraviť, tak žiadne súťaže ešte nie sú obnovené. Možno od septembra začnú, mali sme absolvovať majstrovstvá Slovenska detí, dokonca majstrovstvá Európy, majstrovstvá sveta, ale tak to je už pase, pretože tí ľudia, ten pohyb je obmedzený a ani by sme asi na to nešli, pretože každý sa trošku obáva toho koronavírusu a takýchto ochorení. Šport, karate nevynímajúc, sa bez peňazí robiť nedá. Koronakríza zasiahla klub Trend aj po finančnej stránke. Prišli sme o členské, čiže úplne sme prišli ako klub o všetky príjmy. Niektoré organizácie vyberajú členské aj počas tých 2 mesiacov, čo sa necvičí, ale u nás to tak nie je. Tréningové úsilie momentálne nasmeroval Peter Bežák na získanie formy, ktorá by jeho zverencom po spustení súťaží priniesla úspechy.